Joj, ako je krásne. Rýchlo sa naňajkujem, porobím si a môžem sa ísť skúpať. Kam som sa to zapáral? Ojojoj, ako to tu len zaváňa. A hrniec prázdny a v bruchu mi škvrkúňajú žaby. Jojoj, hej, vy tam, haló, hej. Volal niekto? Volal. Kto ste? Čo nevidíte? No, zdvorili práve nie ste. A čo mám byť? Keď voľa kam prídem, najprv pozdravím a predstavím sa. Ale čo? Hlúposti. Berte sa svojou cestou, toto je miesto pre slušných, poriadnych. A mne sa to celkom páči. Aj tvoj dom. A just tu ostanem a budem bývať v ňom. Čo ty na to? Čo? Haha. Aké ha-ha? Také haha. Nestojím o hociakých nájomníkov. A ja si robím, čo chcem. Či sa to komu páči, alebo nepáči. Mňa sa každý bojí. Ja som mocný krokodíl. Haha. Čo si povedala? Haha. Opakuj to ešte raz. Haha, nebojím sa ťa ani za máčik. Ja ti ukážem, kto som. Takú ti. Ja. Joj. Ja ti ukážem, ty staré ohreblo súrovenec. Bude sa tým počestným osobám vyhrážať? Na! Joj. Ale mu bolo naponáhlo. Aj hrniec tu zabudol. Ja ti to osladím. Na! Ale osolím. Tak sa tu pekne bývalo a príde si tu taký nespratný, globtoš starý a hneď by ma chcel z domov vysmrmadiť. Ale žarty nabok, bude to ťažké, ale nevzdávam to. Musím ho voľako prekavátiť. Joj, ale mi dala strigajna. Počkaj, ja ti to nedarujem. Božorka, moje žuby, pozri, čo si mi urobila. Hehe, ako vidíš, som tvrdá ako orech. Hlavu ti odhryžnem, cvak. Haha, si cvok. Cvak. Cvok. Joj, druhý žub. Už vám strbaný. Už viem, čo urobím. Vodu ti pomútim, tiahu zvalčujem, dom rozbújam. Nezostane tu ani kameň na kameni. Ešte ma nepoznáš. Že nepoznám a žuby mi kto vylámal? Rozdrapím ťa ako hada. Kde by si vzala takú silu, baba? Stavme sa, že ťa v sile lanom pretiahnem. A čo keby tá bosojka mala pravdu? Čo to mleš? Že to nedokážeš, mňa nepretiahneš. Stav sa. Dobre, a keď prehráš? Haha, mám strach. Aj s 10 takými si poradím. Len mi je ťa ľúto, ale posledný raz, potom uvidíš. Ani vlastná matka nespozná. Chytaj, ja chytím druhý koniec a budeme sa preťahovať. Ak ma vtiahneš do vody, som tvoja, ale ak nie, potom sa neteš. No, v preťahovaní lanom som ja majster. Budeš moja pochuťka. Nenafúkuj sa. Ber povraz a chod do vody. Ja idem zatiaľ chytiť druhý koniec a keď ťa volám, ťahaj. Zatiaľ sa rozlúč so svetom. Tak a môžeme ťahať ako chce. Už? Už! No, ťažko to ide. Počuj, môžeme si oddychnúť.
No, veľa času nemám, ale aby si nepovedal, odýchni si. Čo ty sa budeš po brehu vyvalovať? Naražem ťa, napichnem a zjem na večeru. Ty chudák, ty oplan, ty nikto. Ešte ho musím vystrašiť. Poď sem, maličký, ja chcem jesť. Bežal, ani keby mu pety pripáľoval. A znova tu je pokoj. Deti moje zlaté, ani vy sa nebojte, buďte odvážne a pamätajte si, že nie silou, ale rozumom sa vyhráva.